Nie je to pekné. Aj to je tak dobré, že sme si toto povedali. Ahojte, ja vás znova vítam pri našom ďalšom videu. Dnes sa budeme s moderátorkou Adelou Vincovou rozprávať o tom, odkiaľ si môžete psíka kúpiť alebo adoptovať a zase naopak, odkiaľ by ste tak robiť vôbec nemali. Totižto bez dostatočných vedomostí sa môžete aj vy veľmi ľahko stať súčasťou obchodu so zvieratami, ktorý má u nás na Slovensku veľmi tuhé korene. Tak sa poďme spolu na to pozrieť. Adela, skúsme si povedať, aké máme základné možnosti, či už kúpy alebo adopcie psíka, keď teda zvažujeme nad tým, že si nejakého zaobstaráme. Tak ja budem hovoriť iba zo svojho pocitu a zo svojho osobného pohľadu, že keby som nemala psa a chcela by som psa, tak ja by som si určite psa nekupovala, pretože z vlastnej skúsenosti viem aj vďaka mojej práci, koľko je na Slovensku útulkov, aké sú preplnené, aké majú problémy, ako tam stále psíky pribúdajú a mne príde absolútne nelogické ešte ako podporovať chov nejakých ďalších nových psíkov. A ja nejak príliš nerozlišujem hodnotu psa v tom, či je nejakej špeciálnej rasy, alebo že či je to nejaký čudáčik z útulku. Takže vyslovene, keď nám nezáleží možno na nejakej čistokrvnosti, tak určite je vhodná alternatíva ten útulok. Ale zase na druhej strane, pokiaľ teda zvažujem kúpu psa a naozaj mi záleží na tom, aby bol čistokrvný, tak je ešte aj nejaká iná možnosť, ktorá je stále správna. Áno, no ja viem, kam smeruješ, ale stále ešte jedna druhá možnosť si zvážiť, či naozaj potrebujem čistokrvného psíka a z akého dôvodu. Lebo keď som bola malá, som veľmi chcela dalmatínca, pretože bol vtedy film 101 dalmatíncov. A tiež neviem, že či veľa ľudí neuvažuje nejakým podobne prazvláštnym spôsobom, len preto, že niekde videli nejakú peknú rasu. Takže ja by som to ešte raz možno zvážila. Možno by som sa len išla pozrieť do útulku, pretože tam je naozaj veľa tých psíkov, ktorí vedia byť vďační. Samozrejme, že aj tí ľudia, ktorí tie útulky prevádzkujú, vedia odhadnúť, ktorý pes by sa kam hodil a ktorý by bol vhodný pre rodiny s deťmi atd. Čiže ja by som ešte vždy skúsila ešte jeden ten krok späť a povedať si, že možno, že toho čistokrvného psa nepotrebujem. Ale ak teda áno, tak by som zase išla naozaj po zákonne stanovenými chovnými stanicami. Tam by som išla, kde všetko je jednoducho papierovo v poriadku. Nie z toho dôvodu, že teraz potrebujem mať papier a potrebujem za to zaplatiť čo najviac, ale to, že tie chovné stanice majú nejakú svoju legislatívnu základňu, mi dáva tú istotu, že sa jednak aj o tie psy dobre starajú a že bude s tými psami všetko v poriadku, či po zdravotnej stránke, ale aj po takej etickej a morálnej, že budú chované naozaj tak, ako si to jeden živý tvor zaslúži. Čiže ten papier, ako sa to ľudovo nazýva, nezaručuje len to, že budem môcť s tým psíkom ísť trebárs na súťaž, ale zaručuje mi aj nejaké základné veci. No veď to, že ja som sa aj rozprávala s nejakými známymi, ktorí si kúpili čistokrvného psa práve bez papierov a ja hovorím, prečo ste ho kúpovali bez papierov? A ten najčastejší argument je, že ale veď my nepotrebujeme papiere, veď my s ním nebudeme chodiť na súťaže. A ja hovorím, ale veď nejde o tú súťaž, ide o to, že ako ten psík vznikol, v akých podmienkach a aké má zdravotné okolnosti, ktoré sa potom časom môžu práve ukázať a prejaviť, keď tam ten papier nie je. A možno, že niektorí množitelia, ktorí chovajú psov bez papierov, si hovoria, keď toto sleduje, že no ale veď my sa o tie psíky pekne staráme a dobre sa o ne staráme, ale je to takisto niečo, čo negarantuje v podstate to zdravie toho psa a všetko to, čo by ten pes mal aj do toho budúcna mať. A stále je to akoby množenie. Keď sa rozprávame o tom, že sa tie psy množia, tak ten problém vzniká v tom, že je stále jednoducho strašne veľa a ešte aj v tých útulkoch a ešte sa ďalšie množia len preto, že niekto chce mať nejakú konkrétnu rasu. Pre mňa je to naozaj nepochopiteľné. Viem pochopiť, že sú rasy, ktoré sú určené pre isté konkrétne typy činnosti, určite konkrétne typy ľudí, nehovoriac o nejakých asistenčných psoch a kanisterapii a tak ďalej, kde isté plemená sú samozrejme jasne preferované. Toto vôbec neodsudzujem, ale len pre také paradičkovanie, že sa mi to hodí k domu alebo že som to videl v nejakom filme, ako som to mala ja, tak myslím si, že to stojí za zváženie. A potom sú naozaj množitelia, ktorí vyslovene tých psíkov chovajú a množia v nepsích podmienkach. A to sa často nevieme ani dozvedieť, pretože človeku stačí, že si objedná psíka cez bazoš alebo si ho nejak inak cez nejaký inzerát dohodne a ten dotyčný mu ho dovezie, vyloží z auta, krásne zlaté šteniatko, zaplatím peniaze, mám čistokrvného psa, ale ja vlastne neviem, že tá jeho mama bola nakrytá 300 krát za rok a že v podstate nevidela denné svetlo aj v nejakej klietke a podľa všetkého asi umrie do pol roka, pretože už je z toho zničená a vyčerpaná a že takýchto tam má viac a takto vzniká
vznikajú zvieratka, ktoré môžu mať nielen zdravotné problémy, ale v podstate v sebe nesú, pre mňa to najpodstatnejšie, pečať neetického zaobchádzania. Presne tak. Veľkým problémom útulkov sú všeobecne množitelia, ale sú množitelia, ktorí to robia aj nevedome a môžu to byť častokrát naši známi, ktorí si povedia, Ježiš, ten môj pes je tak úžasný, aby som chcela, aby mal šteniatka, lebo ja mu to doprajem aspoň raz v živote, alebo podobné, akože to sú bežné veci, ktoré sa rozprávajú. Ja mám tiež takto psa vlastne. Ja nemám psa z útulku, to si všetci myslia. Ja som to ani nikdy nepovedala, že je z útulku, ale samozrejme, že nejaký môj mediálny obraz sa nejak uberá týmto krásnym, šľachetným smerom. A ja mám psíka vlastne tiež tak, že moja známa mala psa, ktorý mal 4 šteniatka, mala Fenku. No a z tých šteniatok som si potom jednu vzala, pretože ona to už potom tak nejak nezvládala. A ja sa veľmi teším, že mám tohto psa, pretože je úžasná rovnako ako jej mama. Čiže ja rozumiem tomu, že niekto chce naklonovať toho svojho dokonalého psa, ku ktorému má úžasný vzťah. Ale v konečnom dôsledku je to stále to množenie, ten geometrický rad, pretože ten pes má potom ďalšie, ten pes má potom ďalšie. Ale v našej psej rodine sme to zabrzdili, pretože Mininho brata prešlo auto ešte za mladí. Jej sestra je sterilizovaná, Mini je sterilizovaná a majú len jednu netier. Takže nešli sme v tom geometrickom strome príliš ďaleko. To je veľmi dobre, ale teda ako predísť tomu, aby sme podporovali takýchto množiteľov? Ja si myslím, že to je asi aj o nejaké komunikácii, o tom, aby sa ľudia o tom dozvedeli a aby, keď si zabezpečujú toho psíka, aby boli vedomí. Tak ako nás zaujíma každý detail na aute, ktoré si kupujeme, ako nás zaujíma, čo jeme, aj keď vlastne do veľkej miery nás to mnohých nezaujíma, ale malo by. Tak by nás malo zaujímať aj to, odkiaľ ten živý tvor pochádza, aký je jeho pôvod, jeho vznik, ako sa mali jeho rodičia a pokiaľ teda nechceme tomuto venovať príliš veľa času, tak je najjednoduchšie riešenie ísť do toho útulku a vedieť, že ten psík mal asi neúplne najlepší život, alebo že sa tam niečo prihodilo a že sa z tej novej existencie v našej prítomnosti bude tešiť a že bude vďačný, lebo na 90% to tak býva. No a keď naozaj chceme nejakého čistokrvného psa, tak vediac už to, že čo všetko títo množitelia spôsobujú, tak jedine ísť po papieroch. Je to ďalší člen rodiny, takže je to možno drahšie, ale zaplatíme za niečo, čo má zmysel. Celospoločenský, etický, morálny, ale aj pre nás. Skúste začať nový rok dobrým skutkom a zdieľajte toto video s každým, kto uvažuje nad kúpou alebo adopciou psíka. O množiteľoch a aj o tom, ako ich biznis rozpoznať, sa budeme rozprávať aj v ďalších edukačných videách. No a mne už nezostáva nič iné, ako vám popriať šťastný nový rok. Čauko!